sa pýta? Benny Chen, hongkongská polícia. Hongkongská polícia? Takže vy ma veziete späť do Maká. Nie je tu na tú cestu potrebný pas? Niečo by ste mali vedieť. Nechcú ma, pretože som im niečo ukradol, ale pretože som videl, ako niekoho zabili. Keď tam pôjdem, zomriem ja. No a čo? Zbav sa ich ešte pred návratom do Maká. Dosť! No, ty... Jackie Chan vo filme týždňa Detektív z Hongkongu v piatok o 20:35 na Jojke.